Ďalší komplet, teraz sú v kratšej verzii. Absolútne chápem, že je teraz veľkým trendom nosiť kropnuté, mini a krátke veci. Musím ale vám povedať, dámy, takú radu. Vstúpila som si do svedomia aj do šatníku a tak, ako som pred rokom takéto kúsky aj ja veľmi rada nosila, tak som ich väčšinu dala preč. To práve z toho dôvodu, že naozaj som si uvedomila, že tieto strihy môžu veľakrát pôsobiť lacno a sú skôr nelichotivé než lichotivé. Nepôsobí to jednoducho ako upravená žena. Takže ak by napríklad to sako bolo dlhšie, alebo aj tie šortky, tak 10 bodov.